Ja som chodil tam, ale tadiaľ to som nešiel. Dalo sa ísť aj inakade? No a teraz čo, furt hore? Teraz budú serpentíny a furt pôjdete po tých serpentínach, tam budú značky. No keď pôjdete naspäť, nechoďte cestou Bzovíka, tam bude tabulový Bzovík. Bzovík? Takáto tabulka, tam bude napísané, že mostný Bzovík, tady nechoďte. Tady nemáme ísť, hej? Čo si tam je? Ja ten strom. Počkaj, no sa naspäť poďme tadiaľ. Takže pôjdeme furt hore a není tam taká cesta, že sa rozdvojuje. Jedna ide na tú chatu, taká štrková. Jedna ide na chatu, tá sa volá Tereza, také mreže má. To neviem. Tam je taký semík, vieš. Vieš čo, ona je taká hnedozelená. Potom sa ide na basy. Potom sme zadiaľ sme išli na Homolku, dole takými kopcami. Áno, to ste si cesta. No. Chcete ísť na Homolku? No chceme ísť tam na tú chatu. A na Homolku to je asi štreka, máte všetci dosť benzínu? Ja som dával poučku. No a ja? Ty tiež? Na Homolku koľko? Cca hoďka? Však my sme keď sme išli, tak sme tam za hodinu a pol sme boli v Dubnice na Homolke. To sme nejako nedali, jak treba. Záleží kade ide. Takto pôjdete po tých serpentínach, furt odbáčať doprava. Furt doprava, hej? Napríklad bude rozvojka takto, Furt doprava. bude takto, čiže pôjdete doprava. Dobre. Idete na... To je tam tá chata. Ináč niekedy sa môžete s nami voziť. Chodívate? No a čože, však my chodíme len takéto, nechodíme Ja nejaké... som toto kúpil 2 týždne dozadu a živím tam od... Jaj, tak dlho sa nebudeš voziť. Nie, práve som to kúpil. Čo to máš za rok? Kokos, ja som nažratý prachu jak kokos. Plnú papulu mám, my sa napijeme jak piča. Nenapijeme sa? Ja sa smadný jak kokos. Strašne sa prašilo henka. A ja som ich nemal a musel, to si musíš dať, lebo kokos to je. Vieš čo, aj áno.